Vážení, drahí návštevníci, domáci, ktorí ste prišli na 10. ročník národnej a duchovnej piesne a 15. ročník folklórnych horodoprianských slávností tu do amfiteátra po Sveržove. Aby sme tak spolu, taký dezertík po náš obede si dali, ktorý nám pripravili činovníci, ktoré malú chvíľu po mojom vystúpení vám pripravili a vás potešia svojimi krásnymi piesňami, čo aj hovoreným slovom a zdravím. Svežovčania, milí hostia, ktorí ste v našej obci. Aj my sa veľmi tešíme, že po tej odmlke môžeme tu byť spolu s vami a spevom chváliť nášho Stvoriteľa. A pieseň, ktorú budeme spievať teraz, má v názve Pokoj. Chceli by sme ju venovať našim spolubratom z Ukrajiny, ako vyspievať ako prosbu za pokoj a mier tam, ale aj v celom svete. A keď trošku budeme počúvať ten text, tak budeme vnímať to, že tá vojna začína oveľa skôr, ako teraz je ten konflikt, a začína v nás. Chýba
často aj v nás mieru.